Prvá úroda severného pekana v Limbachu. Oplatilo sa počkať 12 rokov. Dnes si vysvetlíme vzájomné vzťahy medzi opeľujúcimi a opeľovanými odrodami pekanov, pretože správne opelenie je určujúce pre získanie každoročnej bohatej úrody. Poďme sa ponoriť hlbšie do objasnenia, akým spôsobom sa jednotlivé pekanové odrody navzájom opeľujú. Na príklade odrôd Carlson 3 a Lucas vysvetlím, ako to všetko prebieha. Toto sú samčie jahňady odrody Carlson 3 v polovici mája. O niekoľko dní neskôr už tie isté jahňady hromadne uvoľňujú peľ a opeľujú všetky protogínne odrody v dosahu. V našom príklade ale aj v skutočnosti to je odroda Lucas. Aby pekanový orech Lucas mohol priniesť úrodu, musí vytvárať okrem peľu aj samičie kvety. Čím viac ich vytvorí, o to bohatšia úroda sa po správnom opelení môže vytvoriť. Ale kľúčové je správne načasovanie. Samičie kvety musia byť receptívne presne v období, keď iná protandrická odroda začína hromadne uvoľňovať peľ. V našom príklade je to odroda Carlson 3, ktorá hrá úlohu opeľovača. Úspešne opelené kvety sa dajú rozpoznať podľa toho, že blizny zmenia farbu z olivovo-zelenej na tmavo-hnedú. Od tohto momentu si môže byť každý pestovateľ istý, že opelenie prebehlo. Ale či prebehlo úspešne, to sa dozvie až neskôr v lete, keď prichádzajú prvé vlny spontánneho opadu mladých orechov. Nedokonalé opelenie má za následok čiastočnú stratu úrody. Potom prejde 10 či 14 dní a úlohy sa otočia. Odroda Lucas niekedy v 1. júnovom týždni začne uvoľňovať peľ, aby opelila všetky protandrické odrody, ktoré sú v jej dosahu. V našom príklade je to Carlson 3, ktorý má v tom čase už pripravené samičie kvety na opelenie. Blizny kvetov majú sviežu olivovo-zelenú farbu a zostávajú receptívne asi 10 dní. To je približne doba, počas ktorej odroda Lucas uvoľňuje peľ. Kľúčové je, že Carlson má v tom čase už všetky svoje jahňady odkvitnuté a neuvoľňuje žiaden peľ, takže sa nemôže opeliť vlastným peľom. A môžem uviesť aj ďalší príklad, podobný scenár, ale iné obsadenie. Úlohu protandrického opeľovača hrá v tomto ďalšom príklade odroda Major. Všetko to začína niekedy v 3. dekáde mája, keď odroda Major uvoľňuje tony peľu, aby opelila protogínnu odrodu Snaps, ktorá má v tomto čase pripravené samičie kvety k opeleniu. Snaps zase na oplátku pošle spršku peľu asi o 10 dní neskôr, teda v 1. júnovom týždni, presne vtedy, keď má Major pripravené samičie kvety na opelenie. Ako keby sa navzájom dohodli. Toto sú orechy z prvej úrody severného pekana v Limbachu. Odrody Major, Carlson 3, Lucas, Snaps a ďalšie boli vysadené pred 12 rokmi ako experiment s neistým výsledkom. Veľké množstvo premenných mohlo zapríčiniť nezdar, ale zhodou šťastných okolností sa experiment podaril a v Limbachu sme na jeseň roku 2025 zaznamenali prvú úrodu pekanových orechov. Výsledok je potvrdením, že severný pekan dokáže dozrieť v klimatických podmienkach malokarpatskej vinohradníckej oblasti. Ďalšie experimenty je potrebné zamerať na testovanie výkonnejších moderných odrôd ako Pavný a Kanza, ktoré poskytujú väčšie orechy a vyššie úrody.